Ahojte, nachádzame sa v Bardejovskom Excalibur gyme a toto je jeden z majiteľov Aty Vislaj. Ahoj Aty. Čau. Aty, ty si bývalý športovec však? Dá sa tak povedať. Aký šport si robil? Tak ja som sa viac menej zameriaval na fight sports, to znamená, že nejaký ten, na nejakú tú K1, kickbox a tak ďalej. No a vlastne časom sa to trošku vyvinulo k takej tej menej aktivnejšej, tej dynamickej, tomu dynamickému športu a vlastne sme si našli nejaké to pôsobisko v gyme. A prečo práve posilka? Ako ťa to napadlo? OK, takže skupina chalanov, partia, všetci väčšinou zameraní na fitko, na gym a tak ďalej, tak nejak spolu sme to tam dali dokopy a začali sme makať, no a vlastne prišla možnosť ísť do takejto nejaké spolupráce alebo do niečoho takého aj u mňa v meste a hneď som do toho išiel. Čomu sa ešte okrem tohto venuješ? Ja viem, že si fotograf. Aj to sa tak dá nazvať. V podstate fotím často, fotím veľa. Ľudia ma poznajú viac menej hlavne kvôli tomu foteniu. Takže to fotenie je taká priorita, by som povedal. A toto je také hobby a zároveň teraz to budem spájať s prácou. Mňa veľmi zaujíma, že ako si sa dostal k tomu foteniu, od športu k foteniu. Ako ťa to napadlo? Tak tam je tá história asi ide dosť do dávnejšej doby, ale viac menej robil som šport a vždycky pri tom športe treba niečo točiť, treba niečo fotiť, niečo propagovať a tak ďalej a bavilo ma to, tak nejak s tou dobou išiel som ďalej a proste až sme sa dostali do takej, by som povedal, formy, že to fotenie vie aj živiť toho človeka a tak ďalej. No a hovorím, ten gym to bol v podstate, nikdy myšlienka nebola toho, že mať nejaké svoje fitko alebo proste niečo také. No a hovorím, s kamošom sme dostali takú ponuku, tak sme to využili a proste zobrali sme gym a makáme teraz na tom, aby to bolo OK. Vidím, že návštevnosť je veľká, dnes je tu strašne veľa ľudí. Ty funguješ aj ako tréner, alebo nie? Tréner nie, ja som skôr povedal, že ja som taký motivátor alebo taký človek, ktorý vie možno s tým človekom komunikovať a vie ho spracovať na to, aby ten tréning chcel a proste potom sú tu už ľudia, tí správni, ktorí sa o tieto veci starajú. Máme tu super chalana, ktorý má proste všetky tie trénerské kurzy, skupiny a proste je to na úrovni, takže hovorím, ja sa nejak špeciálne nezameriavam na trénovanie a hovorím, ľudia, nech to robia ľudia, ktorí to robiť vedia. Hovorím, ja som tu skôr na to, aby som to fitko predal. Keď si povedal, že si motivátor, tak som si to predstavila tak, že ľudia prídu do fitka, ty si vyzlečieš tričko a ukážeš brúšaky. Bodaj by. Nie, ja hovorím, ja som skôr ten typ, že možno viem, ako to zrobiť, alebo snažím sa to urobiť tak, aby to toho človeka zaujímalo. To znamená, že viem, že proste teraz je to také dosť v móde to fitko a to, tá telocvičňa, posilka a snažím sa robiť všetko preto, nájsť nejakú tú cestu, aby sme proste tým ľuďom dali to, čo tu nie je. A hlavne preto aj ten dnešný deň proste zavolať nejakých tých známych, ktorých poznám viac menej formou toho fotenia a spojil som teraz, to je príjemné s užitočným. A zrobiť, hovorím, niečo pre tých ľudí, čo tu nie je. Takže budeme sa snažiť takéto akcie aj do budúcna. Ty si dnes zavolal tri bikinárky. Mňa, Veroniku Guľašovú a Eriku Kandráčovú. Prečo si vybral práve bikinárky? Myslím, že bikini baby sú z jednej časti ako veľkou motiváciou. Prišli tu aj neúplne cudzie baby, civilné, sa pýtať napríklad Veroniky, že čo a jak to funguje a tak ďalej. A myslím, že bikini sú takou motiváciou pre všetky ženy. Aspoň myslím, že pre takých 90% určite. A aj pre tých chalanov samozrejme. Takže vzhľadom na to, že s Veronikou sa poznám, však aj s tebou už. A tak sme to nejak spojili a využívam kontakty, ktoré mám. V to, aby vlastne nejakú tú formu, kde vieme byť spokojní všetci. Aké sú tvoje plány do budúcna? Máš fitko, fotíš, ešte niečo? Takže, čo sa týka tých nejakých plánov do budúcna,
V prvom rade teraz hovorím zameriavať sa na fitko, to fotenie to už je zabehnuté, takže tam to je proste nejaká tá zabehnutá vec a fitko je teraz vec, ktorú rozbiehame, takže do toho dávame fakt 110% a robiť hlavne, nechcem hovoriť, že čo konkrétne, pretože plánu je veľa a myslím si, že sme trošku na tom ináč, jak sú ostatné fitka, pretože aspoň myslím v našom meste, pretože tu veľa ľudí chce robiť niečo, ale iba sa o tom bavia, ale proste my chceme byť tí, ktorí budú fakt niečo pre tých ľudí robiť. Takže priorita je teraz to fitko a do toho sa budeme vkladať a dúfame, že to bude OK. OK, a ja ti ďakujem veľmi pekne za rozhovor a prajem tebe a aj tvojmu partnerovi obchodnému veľa šťastia. Ďakujem ti pekne za rozhovor, díky. Ahojte, ja som Saskia Cakoci, za tým Islabs a boli sme v bardejovskom fitku Excalibur.